ty ma objímaš, ako keby sme sa týždeň nevideli. No, len sa teším, že ťa mám. Stalo sa niečo? Nejak sa zvláštne tvári. Chceli by sme ti s Emou niečo povedať. A veľmi nás to mrzí, Max. Prečo si o nich chceš dobre? Ale to som nepovedala. Stresy zo svadby? Tu sa bojíš, že všetko organizujeme my. Tá svadba nebude. Ty plačeš? Nie, neplačem. Prepáč, ale takto šťastná nevesta nevyzerá. Oteckovia. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.